Sovietský vpád do Afganistanu sa skončil fiaskom. Medové týždne dvoch krajín sa skončili, keď moc v Kábule uchopili práve komunisti. Priebeh krvavého konfliktu a jeho ďalekosiahle následky pre región. Afgánsky odpor vzdoroval sovietskej superveľmoci. Odkrýva francúzsky historický dokument Afganistan 1979. Vojna, ktorá zmenila svet. V premiére v stredu o 21:05 na Dvojke.